Dobrý deň, volám sa Benjamin Smolník a mám 18 rokov. Narodil som sa v Banskej Bystrici, ale rastol som v Košiciach vo veriacej baptistickej rodine, kde sa nás naši rodičia snažili viesť ku Bohu. Čítali sme si spolu Bibliu, chodili sme do kostola a modlili sme sa spolu. Keď som mal okolo 10 rokov, prijal som Pána Ježiša Krista ako svojho spasiteľa, ale nepochopil som milosť Pána, ako Pavol píše v 5. kapitole Rimanom v 6. verši. Veď Kristus, keď sme boli ešte slabí, v určený čas umrel za bezbožných, a ešte v 8. verši, ale Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus umrel za nás, keď sme boli ešte hriešní. Lenže nič som necítil a nič sa nezmenilo v mojom živote a preto som mal pocit, že nie som kresťan. Z tohto dôvodu som viackrát prosil Ježiša, aby ma spasil. Keď som vstúpil do puberty, začal som mávať problémy s nečestnosťou a klamstvom, okrem iného. Pozeral som tajne filmy a seriály, hral som hry a všeličo iné. Vedel som, že čo robím je nesprávne a snažil som sa prestať, ale nešlo mi to. Bál som sa priznať niekomu, aký naozaj som, aby si nemysleli o mne niečo zlé. Nedokázal som veriť, že Pán Ježiš by mi mohol odpustiť a začal som sa pomaly odvracať od Boha. Keď sme šli do kostola, čítal som si knihu, alebo ďalšie iné som robil, kým nebol dorast. Takmer nikdy som si nečítal Bibliu a veľmi zriedkavo ma zaujala téma. Napriek tomu, stále som si myslel, že som lepší než ostatní moji spolužiaci, pretože som nerobil niektoré veci, čo oni, napríklad som nedadával, alebo som nefajčil. Tak toto pokračovalo, kým som nenastúpil na strednú školu, kde sa to pomaly začalo meniť. Začal som chodiť na mládeže, kde som počúvať viac slovo a začal som viac prežívať obsah chvál. Viac som si uvedomoval svoju hriešnosť a neschopnosť dostať sa sám do neba. Napriek tomu, stále som nevedel prestať a keď som sa modlil a prosil o pomoc, nikdy som nedostal odpoveď, aspoň tak sa mi zdalo. Nikdy som necítil nejak Božiu prítomnosť a preto som si myslel, že nie som kresťan, že mi nebolo odpustené. Bol som pomaly zúfalý so svojím životom a často sa mi zdalo, že ma nikto nemá rád. Keď som bol v druhom ročníku na strednej, začal som sa rozprávať s jedným mojim spolužiakom, ktorý mal viacero otázok ohľadom viery, na ktoré som nevedel len tak odpovedať, ak vôbec. Začal som pochybovať o vlastnej viere a začal som mať vlastné otázky. Vo februári 2019 som išiel na mládežnickú konferenciu, kde sa ma dotklo slovo viacerých z rečníkov. Tam som sa rozhodol znovu ísť za Ježišom, začať od znova. Napriek tomu, trvalo mi to približne iba týždeň, kým som nebol zase v stave, že mi Boh nedokáže odpustiť. Stále a znova som hrešil, prosil som o odpustenie, ale bez nejakého pocitu úľavy alebo odpustenia. Pomaly som si začal myslieť, že mi nikdy nemôže odpustiť Boh a začal som byť sklamaný z života, priateľov a rodiny a upadol som do miernej depresie. Toľkokrát som urobil rozhodnutie byť poslušný, toľkokrát som skoro plakal od zúfalstva a sklamania, padal som a hrešil, toľkokrát som si urobil predsavzatia, len aby som ich do mesiaca porušil, že som sa začal neznášať a nevedel som na sebe nájsť jednu dobrú vec, s čím doteraz mám problém. Klamal som všetkým, dokonca aj najlepším kamarátom som sa bál povedať, aký naozaj som a pomaly som si zatvrdzoval srdce. Na ďalší rok som zase bol na konferencii, kde sa ma zase dotkli témy a ešte raz som urobil to rozhodnutie nasledovať Krista a v súvislosti s tým som sa rozhodol dať aj pokrstiť. Na nešťastie dopadlo to rovnako ako vždy a padol som v tom istom. Už som bol taký znechutený zo seba, že som sa úplne odvrátil od Boha po období približne jedného mesiaca. Toto sa prejavilo aj vnútorne, aj na vonok. Nedokázal som počúvať, keď mamka ráno čítala Božie slovo, prestal som prežívať obsah piesne, ktoré sme spievali počas zhromaždenia,
Bol som nahnevaný na každého a podráždený. Mamka si všimla túto zmenu vo mne a spýtala sa ma, či je nejaký problém. Ja som jej povedal iba, že niečo, čo urobila dávnejšie, čo bolo trochu neférovo voči mne, ma trápilo. Bál som sa hocikomu priznať, čím prechádzam, aby si o mne nemysleli nič zlé. Približne mesiac som takto žil a bolo to jedno z najhorších období v mojom živote. Každý večer som zaspával s pocitom strachu a samoty, bál som sa, že čo by sa mohlo stať. Nikdy som nepochyboval o tom, že Boh existuje, skôr som pochyboval, že by mi odpustil, veď bolo dosť dôkazu toho, že Biblia je pravda. Nakoniec som už nedokázal zniesť ten hrozný pocit viny a špiny, ten pocit, že život nemá žiaden zmysel, pocit strachu pred Bohom, smrťou a ľuďmi, vedomie toho, čím sa stávam a aký som hriešny. Myslím, že som doslova padol na kolena, činil som pokanie a prosil Boha o odpustenie. Vedel som, že týmto životom bez Ježiša Krista neprejdem a chcel som byť viac ako nejaký človek, ktorý je ako tráva, ktorá tu zajtra nebude. Chcem, aby ma Pán použil na svoje plány, napriek tomu, že si stále uvedomujem svoju hriešnosť. Úplne sa teraz spolieham na Božiu milosť a lásku Ježiša Krista k nám, ktorú prejavil, keď umrel na kríži. Verím, že Ježiš je môj osobný spasiteľ a že sa o mňa postará. Chcem vyznať tak, ako Pavol v liste Rímskym v 8. kapitole. Som totiž presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstva, ani prítomné, ani budúce veci, ani mocnosti, ani výška, ani hĺbka, ani nejaké iné stvorenie nebude nás môcť odlúčiť od Božej lásky, ktorá je v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen.